Kde bolo, tam bolo, bol raz pán menom Jean Redele a na tento svet priviedol auto. A bolo celkom dobré. V skutočnosti bolo tak dobré, že keď mu v ceste nestáli prasce, získavalo pohár za pohárom. V roku 1971 na Rally Monte Carlo zmietla búrka menom Alpine A110 všetky pódiové umiestnenia pre značkami ako Porsche, Lancia či Ford. Receptom na úspech bola karoséria zo sklenených vlákien. Vďaka nej vážilo auto len 620 kg. V roku 1974 sa však firma dostala do problémov a potrebovala pomoc väčšej automobilky. Kde bolo, tam bolo, bol raz pán menom Amedeo Gordini a celkom mu išlo ladenie motorov. Vďaka tomu, čo dokázal vytvoriť z tohto malého auta, ho novinárska verejnosť nazvala kúzelníkom. Jeho autá skončili v roku 1964 na Rally Tour de Corsica na 1., 2., 3., 4. a aj 5. mieste. Úspechy firmy nezostali bez povšimnutia a tak sa ocitla pod krídlami veľkej národnej automobilky. V roku 1975 sa osudy mien Alpine a Gordini spojili. A prečo by pre vás mala byť táto informácia zaujímavá? Pretože toto sú logá, ktoré dnes nesú ich autá. A začneme týmto. Renault Twingo RS. Priznávam, že nejde nutne o najkrajšie auto na svete, ale má spoilery a všetko. Keď si ale sadnete za volant, ako si vás to všetko prestane trápiť? A aké je šoférovať 133 konové Twingo? Je to strašná sranda. Je to taký malý hulvát proste. Zachytáva presne esenciu toho, o čom sú tieto hodheče. Nie je umenie ísť rýchlo na dobrom aute po rovnej ceste a okrem toho nemáte z toho taký pôžitok z jazdy. Sú to dvere do sveta automobilového športu, tak to tak môžem nazvať. Z najmenších problémov si viem predstaviť, že si jazdím celý týždeň do roboty a naspäť na tomto a cez víkend na okruh, na preteky do vrchu. O tom sú tieto auta, ale aj napriek bratislavským cestám to auto nie je nepohodlné. Twingo je najzábavnejšie auto na každodenné šoférovanie, aké sme kedy testovali. Ak by ste ale chceli niečo serióznejšie, kvalitnejšie a s reklamou na energetický drink, existuje toto. Renault Clio RS Red Bull Racing. Mám 200 koní a chuť na benzín. Odlišnosť od normálneho Clia naznačujú okrem nálepiek aj športovo ladené plasty či dvojitý výfuk. Ale keď si sadnete za volant, rozdiely nemusia byť hneď očividné. To je proste Clio. Ale nie je to Clio. Na rozdiel od normálneho Clia, toto sa vyrába v úplne inej fabrike, v úplne inom štáte a vo veľkej miery je skladané ručne. Dobre, ale je to aj rýchle? No... Dokáže ponáhať pokojne Focus RS, pokiaľ je cesta dostatočne klukatá. Getting away from me. I'll tell you what, I am seriously impressed with this Renault. Blimey, this thing is good. It's just so agile. This is very good. It's just electrically quick. A keď už priznajú Angličania, že francúzske auto je dobré, na rozdiel od Twinga je toto ako keby serióznejšie auto. Pokiaľ to myslíte s nejakým okruhovým jazdením vážnejšie, tak toto je presne auto na ten účel. To síce nie je pre ľudí, ktorí majú radi, ak sa za nimi obzerajú cicuše, ale pokiaľ viete, že existuje Clio Sport a zbadáte ho, tak si poviete, tento človek rád šoféruje. Za tieto prachy nikto neponúka auto s takýmto podvozkom, ktoré vám dokáže vyčariť takýto obrovský úsmev na tvári. Clio či Twingo teda? Clio je rýchlejšie, ale Twingo je väčšia sranda. Clio drží lepšie, ale je podstatne drahšie. Aj to je ako rozhodovať sa medzi vlastnými deťmi. Sú samozrejme rýchlejšie aj lepšie auta, ale za tieto prachy ťažko kúpite niečo, čo sa požitkom z jazdy približuje Renault Sportom.
Áno, možno Twingo nie je najkvalitnejšie auto na svete a Clio najúspornejšie, ale garantujem vám, že ak si kúpite hociktoré, budete sa každé ráno tešiť za volant. Ak sa vám viac pozdáva Clio RS, tak si ho dobre zapamätajte, pretože toto sú jeho posledné momenty. Clio RS z 3. generácie je takmer mŕtve. Príbeh, ktorý začal Cliom Williams a pokračoval 3 generácie, sa blíži ku koncu trilógie. S príchodom novej zmizne terajší charakter Clia, atmosférický 2-liter a manuálna prevodovka. Nedočkáme sa zrejme ani ďalšej šialenej verzie s motorom v strede. Ešte, že tento sa nikam nechystá. Dámy a páni, Megane RS. Megane je vlastne najrýchlejšie auto s predným náhonom, ktoré kedy vstúpilo na Nürburgring. A prekonalo rekord, ktorý spravil predchádzajúci Megane RS. Napriek tomu, že je to tak rýchle auto, tak je stále praktické. Má relatívne veľký kufor, odvezú sa v ňom 4 ľudia. Zvonka vyzerá ako normálny Megane Coupe, až na pár svetielok a plastov. A ten veľký výfuk v strede. Jednou z krás Meganu je práve jeho nenápadnosť. Veľmi klamlivá nenápadnosť. Majiteľom Audi RS4 a BMW 1M by zrejme ani vlastne nenapadlo, že ich na spomínanom nemeckom okruhu dokáže pokoriť francúzske auto s predným náhonom, ktoré má deficit takmer 100 koní. Minimálne vás to nutí zamyslieť sa nad tým, aký dobrý musí byť podvozok na Megane. A ak neveríte mne, možno vás presvedčí Vicky. Best hot hatch money can buy? Yes! Ten zvuk je celkom v pohode. Keby som to mal porovnať s Cliom a Twingom, tak toto je z nich asi naozaj to najserióznejšie auto. Clio je akýsi prechod medzi Twingom a Meganom, pretože je síce rýchle, drží výborne, ale toto je ešte rýchlejšie. A Twingo to je z tých troch aut asi to najmenej seriózne, pretože dáva vám síce naplňujúci pocit pri jeho šoférovaní, ale reálne tieto dve autá sú iná liga, úplne iná liga. O čom sú teda RS-ové Renaulty? To, čo sa podarilo nasledovníkom týchto dvoch pánov, je sprístupniť privilégium vlastniť rýchle športové auto bežným ľuďom. Ak ale chcete okolí ukazovať, že ste závodov, kúpte si radšej niečo iné, pretože tieto autá sú pre ozajstných vodičov.